Burza Kramárik býva v mestskej časti Nové Mesto každý štvrtý rok. Na burze už bolo cítiť predvianočnú atmosféru. V deťoch vzbudila príjemné emócie a navodila im úsmev na tvári. Spýtal som sa ich, ako sa im na burze páči. Veľmi dobre. Výborne. A prečo je to tak veľmi dobré a výborne? Prečo ste sem prišli? Preto, aby sme si mohli kúpovať hračky a všelijaké zákusky. Preto, aby sme si niečo mohli kúpiť. A už ste si aj niečo našli a ste si kúpili, čo sa vám zapáčilo? Áno, koláčik. Máte tu nejaké veci, ktoré si vy predávate? Ja som si nezdiel priniesť. Ja predávam. A ja predávam. A čo ste sa rozhodli také predať, chlapci? Napríklad spinner, aj keď ja to nechcem predať, len moja mama to chce predať. V centre Kramárik organizujú takúto burzu už 5 rokov, vždy na jar a na jeseň. Tento raz prišlo okolo 300 ľudí, predávajúcich bolo 60. Táto je výnimočná tým, že sme v nových priestoroch. Využili sme telocvičňu základnej školy na Cádrovej a tým máme vlastne možnosť väčších priestorov, máme možnosť sa tu privítať viac ľudí. Predávajúci si môžu svoje veci predávať sami a tým pádom majú lepší kontakt s tými ľuďmi, ktorí si ich prišli kúpiť. A sú to len ľudia, ktorí sú tu z okolia, alebo prichádzajú sem z celej Bratislavy? No, čo sa nám registrovali ľudia, tak bola som prekvapená, ale sú tu aj ľudia z, napríklad z Petržalky. Takže myslím, že to má, ľudia nás poznajú nie len na Kramároch, ale vlastne v celej Bratislave. Čo znamená pre Kramáre toto podujatie? Je to v podstate podujatie, kde sa ľudia môžu stretnúť, spoznať svojich susedov a ľudí, ktorí bývajú v okolí. Môžu nájsť nových priateľov, môžu si tu oddychnúť, ochutnať dobroty, ktoré napiekli naše členky a zabaviť sa počas príjemne využiť to poludne. Čo vás ako otecka motivovalo k tomu, aby ste sem prišli? Viete čo, motivovala ma manželka, pretože máme doma dve malé deti a jednoducho niekto s nimi musí zostať, takže a veci sa posúvajú stále ďalej a deti rastú, čiže treba to obmieniať, no a nejakým spôsobom sa to treba vedieť aj zbaviť, no tak preto som tu. A prišli ste sem teda predať a možno aj nakúpiť, alebo čisto len predať? Viete čo, pokyny sú jasné, predať, takže znovu opakujem, predať. Nakúpili ste? My ani nie, my máme toho strašne veľa doma, my sme sa prišli len pozrieť. Popri všetkých, ktorí sú tu, sme si všimli aj jednu takú cedulku Darujem. Prečo ste sa to rozhodli darovať? Lebo mám zopár aj takých vecí, ktoré už sú buď trošku poškodené, alebo neúplne funkčné, alebo sú to fakt drobnosti, ktorých sa aj potrebujem zbaviť. A mi to prišlo, že nebudem dávať, že za 10 centov alebo tak, tak som to dala rovno, že darujem. A že tým aj prílaka možno ľudí, som si myslela. Burza je len jednou z aktivít Združenia Kramárik, ktoré sa snaží budovať komunitný život na Kramároch. Pre televíziu Bratislava Matej Martinček.